Stvárňujem postavu Martina Tomana. Je to doktor, gynekológ. A čo mám spoločné? Je to samozrejme veľmi komplexná postava. Musím povedať, že máme veľa spoločných vecí a čertov, ale to nechám na divákoch. Možno si to aj všimnú, tí, ktorí ma poznajú. Ale vo veľa veciach sme úplne odlišní. Takže musím povedať, že si musím dávať pozor, aby som v tej postave, tým, že veľa vecí je podobných, aby som nespadol do postavy Adama Bardyho, ale aby som si dával pozor, že je to ten Martin Toman a musím na to stále myslieť, samozrejme. Ako sa vžívaš do nových postav? Teraz si otec, zároveň aj gynekolog. Je ti táto poloha blízka? Áno, ja som aj teda v reálnom živote čerstvý otec, takže považujem to ako za plus alebo výhodu. Ale samozrejme, akože celé mi je to sympatické. Ako hovorím, je to komplexná postava, ktorá prechádza určitým životným obdobím, veľmi zložitým podľa mňa aj čo sa týka vzťahov. Takže určite aj tá príprava musí byť adekvátna, ale hrá sa mi to dobre, je to veľmi príjemné. Na placi je dobrá atmosféra a to je základ. V seriáli ti hrá otca Vlado Kobielský. Ako si si sadol so seriálovým otcom? My sme s Vladkom dobrí kamaráti v reálnom živote, takže som vždy rád, keď sa stretneme na placi a myslím si, že to funguje aj v rámci toho vzťahu otec a syn. Rozumieme si, vieme sa dobre zasmiať. Ako sa ti hrá s Macou? Poznáte sa ešte z Let's Dance. Čakal by si, že práve vy dva si zahráte hlavné postavy v tomto seriáli? My sme sa s Macou prvýkrát stretli, myslím, ešte v druhej šanci, keď tam mala epizódnu postavu a potom tak viac sme sa samozrejme spoznali v Let's Dance. Asi by som vtedy nečakal alebo nepovedal, že sa tu stretneme v takomto projekte, ale samozrejme už nechcem povedať, že som tu dlho alebo veľa rokov, ale som tu nejaký čas na tomto svete, takže už ma veľa vecí neprekvapí a toto je len príjemné prekvapenie. Čo na seriáli nadchol najviac z teba? Na čo sa diváci môžu najviac tešiť? Diváci sa najviac môžu tešiť podľa mňa na celý ten príbeh. Celý ten príbeh je podľa mňa veľmi silný, ale zároveň, čo je hneď premostím k druhému bodu, prečo by to mali pozerať, je to veľmi vtipné. Na to, ako je to vážne, ako sú vážne tie situácie, sú tam veľmi trefné vtipy, situácie, ktoré sú naozaj vtipné a človek sa dokáže zasmiať, vypnúť po práci napríklad, narážam aj na ten vysielací čas. Takže to je druhý dôvod a tretí dôvod podľa mňa som už spomenul, je tam na tomto projekte sa zúčastňuje neskutočné množstvo talentovaných ľudí, ktorí sú aj vidieť teda na obraze, ale aj za kamerou, myslím celý štáb. Takže ja verím tomu, že tú prácu tam bude vidno a tú tímovú prácu. A samozrejme ešte by som vyzdvihol teda malú Larisu, je veľmi talentovaná, takže myslím si, že sa to oplatí pozrieť.